Jej! A som rád, že tak nic. Rada. Preto. Počuješ to? Lara Fabian. Nehovor. Keby bola. Keby bola. Keby boli majstrovstvá, boli by sa. Ešte viacej paštu. Tata! Ja som si vedel. Jenny, keď som videl tie kvety, som si spomenul na teda také slniečko. Všetko najlepšie, Sweet 16, užívaj kondómy. Jaťa! Však jej musím dať education, ne? A ľúbim ťa, mám čo ti. Otvor si, čo tam máš a... Som musel dať čo zafotiť. Otvor. Ďakujem. Otvor vajco. Prečo? A neviem, chcem vidieť, čo tam máš. Čo je? Či kúkala na všetké papírky. Fakt teraz netuším. Teraz pod tou utierkou môžeš robiť čokoľvek.